pravom poludní Sima Magušinová a 5 chlapov v kapele z Rádia Regina Stredo 9:09. Rádio Regina u vás. Medzi huby, ktorým sa u vás doma na balkóne, v záhrade či v pivnici bude určite dariť, patria šampiňóny, hliva ústricová a huby shiitake. V zásade sa všetky huby pestujú rovnako, rozdiel je len v substráte, ktorý potrebujeme. O pestovaní hub sa Janka Grajciarová porozpráva s Lukášom Porubovičom z Novohradskej hubárne v Lučenci. Pekný deň do Lučenca želáme. Pozdravujem aj ja. No, na začiatok by som možno povedala, že nám už postupne chýba odvaha chodiť do lesa na huby, tak môžeme sa napríklad na huby vybrať na miestny trh, kde už takí domáci pestovatelia, ako je napríklad Lukáš Porubovič, ponúkajú doma vypestované huby, ako je napríklad hliva ústricová a podobne. No a ako na to, aké máme také 3 možnosti, ako si doma vypestovať huby, tak to sa spýtam Lukáša práve teraz. Dobrý deň. Dobrý deň, takže tie 3 spôsoby sú, môže to byť také ťažké, alebo jednoduché, ako si vyberiete, môžete to robiť už tekutého mycélia, ktoré si očkujete sám, do zrnového substrátu a do substrátu vašej voľby, alebo si kúpite zrnový substrát a očkujete si do sena, alebo do pilín, alebo do otrúb, alebo do niečoho. No a úplne najjednoduchšie je kúpiť si hotový sáčok so substrátom naočkovaný, ktorý je pripravený na tvorbu plodníc. To si vlastne narežete niekde v pivnici, v kúpeľni, na kuchynskej linke, alebo niekde, kde ste tomu blízko, aby ste to vedeli postrekovať nejakým zvlhčovačom a o nejaký týždeň s trochou šťastia a snahy budete mať prvé hríby. Prvé huby, tu v Lučenci sa hubám hovorí hríby, ale zase inde je napríklad hríb len ten pravý, ten dubák, ale v každom prípade existuje aj hliva, ktorá sa veľmi podobá na dubák, ktorá chutí ako dubák, dokonca sa dá aj sušiť ako dubák a tiež sa dá aj doma vypestovať. Je to hliva čierna perla, po prípade hliva kráľovská, ale hliva čierna perla je na to ako veľmi vhodná. Tie plodnice sú veľmi podobné a štruktúrovo ten hlúbik je takmer ako dubák, takže je to veľmi dobrá voľba na takéto pokusy domáce. Ja by som sa vrátila ešte k tým prvým 3 spôsobom. Ešte musím podotknúť, že všetko sú to dosť také doslova laboratórne, sterilné podmienky, pretože ja som už v tejto domácej hubárni s Lukášom bola, ale ešte sa spýtam takú otázku, keď si kupujem hlivu v obchode, tak aký je ten tá časová línia, že od otrhnutia huby po to, ako sa dostane do tej plastovej vaničky v obchode? Od zberu by to malo byť maximálne 5 dní do konečného, do vlastne doby spotreby a vlastne v tom čase za tých 5 dní sa tej hube v chladničke alebo v chladiarniach nič zásadné nestane, ale po tých 5 dňoch už začne strácať na kvalite, takže čím skôr od kúpy to určite treba nejako spotrebovať, spracovať, variť, vychutnať. Je to najlepšie, čo môžete s tým spraviť. Čo si mám všímať napríklad na hlive, keď si kupujem v obchode? No, optimálne je, aby klobúk alebo ten lievik bol ešte trochu zahnutý po stranách. Vtedy to znamená, že tá huba ešte nedosiahla úplnú zrelosť a nezačala tvoriť spory. To je dokonalý čas na zber a vtedy majú najlepšiu konzistenciu, chuť, vôňu. Všetko najlepšie akože kvalitatívne vlastnosti majú v tom čase. Hliva je veľmi chutná, výborná v rôznych jedlách, ale je aj liečivá. A aké liečivé účinky má taká dobrá polievka z hlivy, alebo ako sme spovedali, taká tá falošná držková či perkelt? No určite je to znižovanie cholesterolu, napomáha to imunite a reguluje krvný cukor, takže keď tú hubovú polievku zakončíte nejakým vepšoknedlo s 5 knedlami, tak to určite akože bude mať blahodárne účinky na tento pokrm. Tak naozaj skvelé víkendové menu, môžeme povedať. Ja som sa o vás dozvedela z trhu v Halíči a nedá mi nespomenúť tento lokálny trh, pretože tam sa stretávajú každú poslednú sobotu v mesiaci takíto miestni pestovatelia, záhradkári, ale aj pekári, aj takí tí gurmáni, čo robia niečo v gastronómii. Takže je to výborná vec, ako napríklad sa dostať k takým miestnym domácim produktom. A tam môžete stretnúť práve aj Lukáša Poruboviča, s ktorým sme sa rozprávali dnes ráno o domácom pestovaní húb. Ďakujeme pekne za atmosféru z Lučenca. Po 11. sa s Jankou ešte spojíme naživo. Bude vo Zvolene v centre Budúcnosť inak. Rádio Regina u vás.